Práve sa začal Breeders' Crown trojročných koní, druhá časť chovateľskej skúšky na strednej trati 2140 metrov autoštartom o 50 000 korún pre trojročné kone českého chovu s piatimi aktérmi a dopredu ide jediný kôň v inom tréningu ako v Bravantickom a to je Zaleteč, za ním potom štvorica domácich zástupcov, Zaleteč teda udáva tempo v prvom oblúku, nasleduje potom za ním Deep Gate, z vonkajšej strany nasleduje Karolina Nova, teda kone s nižšími číslami vzadu podľa očakávania Redigate a Blondy. Takáto je situácia pri vybiehaní na protiláhlú stenu v čele vo veľmi solidnom tempe Saleteč zo stajne Tečovice, ktorého Roman Chrastina pripravil pre Zdeňka Vávru. Má náskok dvoch dĺžok a ide veľmi dobre na druhej pozícii. Potom Tempár Tip Gate zo stajne Rokita Advokát Bílovec, navigovaný amatérkou Helenou Rokitovou. Na tretej pozícii striehne triedová Karolina Nova zo stajne KR Ostrva v súlke s trénerom Jiží Svobodom. Na štvrtej pozícii zatiaľ vyčkáva Ready Get zo stajne Syntro Invest, ktorého naviguje amatérka Vendula Švecová. Je to jej premiéra v chovateľskej skúške na českej scéne a pole v tejto chvíli uzatvára Blondy. Zo stajne je z konzorcium v súlke s Jaromírom Kotáskom, ktorý nahradil zraneného Dietra Marca. Takáto je situácia v cieľovej rovine zhruba kilometer pred cieľom. Môžete povzbudiť kone potleskom do záverečného okruhu. Už sa to naťahuje zásluhou Saleteča. Zdeněk Vávra ho už podbobáda, snaží sa natiahnuť to pole tých štvoricu súperov. Na druhej pozícii Tip Gate teraz otvára priestor pre šancovejšiu Karolinu Nova. Ďalej potom na štvrtej pozícii Ready Get, ktorý začína trošku strácať a už je za ním Blondy. Tieto dva kone budú bojovať iba o štvrtý honorár. Trojica koní teoreticky ešte bojuje o víťazstvo, ale v tejto chvíli odpadá Tip Gate. Takže vpredu už len dva kone, Ready Get a Karolina Nova na konci protiláhlej steny. Na tretej pozícii potom bude striehnuť Tip Gate. Teraz sa ešte rozbehol Ready Get, takže mal by to byť ešte súboj dvoch Amazoniek o tretí honorár a celkom vzadu Kotásek z Blondy. V záverečnom oblúku stále dvojica koní, rozdáva si to Saleteč a Karolina Nova, ktorí naťahujú tempo do stihov a majú náskok 15-20 dĺžok. Bude to dramatický súboj na dnešnom meetingu. Asi zatiaľ najviac vyrovnané dostihy až do cieľa záverečných 200 metrov. Pri bariére stále od štartu Saleteč. Zvonka útočí domáca Karolina Nova. Nádherný súboj Zdeněk Vávra versus Jiží Svoboda. Posledných 100 metrov. Stále je to Saleteč alebo Karolina Nova. Toto bude krásna koncovka. Saleteč vyhrá štart cieľo po dĺžky. Karolina Nova druhá. Tretí prekvapivo Ready Get, ďalej potom Blondy a Tip Gate. V priestore cieľa už je neoficiálny víťaz jedného z dnešných vrcholov Breeders' Crownu trojročných koní Zaleteč, odchovanec Jaroslava Chrastinu, ktorého pripravuje Roman Chrastina pre staj Tečovice v súlke so Zdeňkom Vávrom. Sledujeme dekoráciu víťazného koňa. Koni, ktorý finišoval na striebornej pozícii vo veľkej jarnej cene trojročných. Zdeněk, ešte ak môžeme počkať, budeme sa fotiť. A otázka logicky znie, ako to prebiehalo, bolo to štarciel, bolo to plánované, alebo mali ste taký pocit, že treba unikať štvorici domácich? Tak měl jsem v plánu jít na Fíruň a udělat mu klidný dostih, protože to není úplně jednoduchý kůň, ale vlastně vyhrál druhý Breeders, takže gratuluji trenérovi, byl výborně připraven. Nebali jste se atakou a taktických manévrov domácího trenéra, přece presila 4-1? No právě proto, že jsem si s tou udělal dostih sám pro sebe, tak ne. Ďakujem, to je Zdeněk Vávra. A Roman Chrastina drží cenu za víťazstvo. Gratulujem takisto, ako to videl tréner? Tak samozrejme sú velice spokojní, jak říkal Zdeněk Vávra, není to jednoduchý kúň na jezdení a odvedl bezvadnou práci. O rok bude v derby ročníku, je tam nejaká šanca na progres? Nie je príliš vypasený, je taký, vyzerá, že už ide dosť na doraz. Tak určitě na doraz ještě to není, ale bude zase ten kůň o rok starší. Já si myslím, že bude zase na tom lepší.
Máte ešte niekoho prípadne schovaného v rukave do toho derby ročníka? Ne, bohužel letos mám, nebo příští rok mám pouze tady tohto Saleta do derby. Ďakujem pekne, to bol víťazný tréner Roman Chrastina.